Môžem? So stromčekami. Can we go? Ako sa máš? Dobré ráno, tak toto je môj výhľad z hostelu. Vlastne býval som tuto. Tam bolo tak 20 postelí, ale bola iba polovica obsadená, čiže to bolo fajn. A takýto krásny výhľad. Žiadne oblaky, paráda. Teraz ideme hore k jazeru a tam si spravíme snáď taký panorama trail. Včera som už potom nikam nešiel, potom som už len včera som potom už len oddychoval, lebo posledné 2 dni teda nespal moc, čiže teraz ideme na lanovku. Tak, vyšli sme z lanovky a ideme smer k jazeru. Ako môžete vidieť, je to paráda. Vyrazil som hneď ráno. Lanovka otvára 8:30, tak 8:30 som aj odchádzal. Nech tu je čo najmenej ľudí. A ušetriť to vlastne asi 1,5 hodiny hajkovania hore do kopca, čiže za 25 € to bolo celkom fajn sa spiatočný. No a ten panorama trail pozostáva z takého kolečka, je to nejakých 9 km a môžete si samozrejme vybrať, ktorým smerom pôjdete najskôr. Veľa ľudí odporúčalo ísť v smere hodinových ručičiek, tak pôjdeme aj ja tak. Tak toto je vážne nádhera. No niekedy preháňam, ale tentokrát nie. A teraz je plán taký, že ideme hore, aby som mal výhľad z hora, čiže to bude celkom pekná šlapačka, keďže keď zapozrieš tam hore, tak nie je to tak blízko, je to nejakých 500 metrov, čiže akože v pohode, ale nie je to ani málo, takže ideme na to. Krásna modrá voda, ktorá sa pekne odráža. A ja nebudem teraz sa zdržovať, lebo chcem ísť na ten výhľad, kým je pekné počasie, nech tam nemá oblaky, lebo včera by som nevidel z toho výhľadu nič, čiže idem na to. Ja vám to tam priblížim, ale vlastne tam je vodopád. Teraz to je priblížené. A ja idem teraz hore, niekam by som mal ísť doľava, čiže tam teraz nepôjdem, keď tak asi cestou naspäť. Tam je jazero, ale my ideme takto hore. To ide medzi kamoškami. Trošku zavadajú. A tak oni sú do doma. Tady to rád prešiel. Môžem? Vedúci. Ja miere prichádzať. No dobre, ďakujem. A tu je ešte viac. Povedzte mi, čo je viac švajčiarske. Kravy, hory a jazero. Myslím si, že to je ideálna kombinácia. Dobre, teraz mám trošku lepšiu, teraz máme rovinku. Teraz sa vlastne napojím, niektorí mohli ísť rovno z lanovky na ten okruh, ale ja som si chcel ešte pozrieť jazero predtým. Čiže som išiel dole, teraz idem hore znova. Čiže budem mať trošku viac stúpenia, ale to zvládnem. Ja akurát prechádzam túto potokom a takým vodopádikom. Je to zaujímavá cesta, ale musím povedať, že by to nebolo také hrozné, keby tu nemám najťažšiu tašku zo všetkých. Niektorí nemajú ani tašky, alebo také malé ruksačičky. A ja to vláčim celú tašku so všetkými vecami, keďže potom idem do iného hostelu.
Máme tu ďalší zaujímavý prechod krížom cez vodopád. Sme pri ďalšom viewpointe. Toto bude asi oficiálne, keďže sú tu lavičky a veľa ľudí. A nie je tak veľa. Skúsim si zalietať toto dronom. Uvidíme, ako to pôjde, ako to bude vyzerať, ale podľa mňa dosť dobre. Tak od jazera pokračujeme smerom tade k nejakej horskej chate, kde by sa mal dať niečo kúpiť. Tie cestičky sú celkom úzke niekedy, celkom strmým zrázom. A teraz si asi trošku idem pohnúť, lebo sa stále zastavujem. Tak sa vám hlasím znova, páči sa mi tento výhľad so stromčekami. Takže vám ho ukážem. Ale teraz už vážne idem ďalej. Tak ako môžete vidieť, ja som tam modrá gulička. Čiže stúpania už viac nebude. Čiže za chvíľku pôjdeme klesať a s takýmto výhľadom sa klesá fajn. Ale keby tu niekto z vás išiel, tak odporúčam ísť ďalej ako na oficiálny viewpoint, lebo veľa ľudí ide na ten viewpoint, na ktorým som bol aj ja. Som vám hovoril, že bolo veľa ľudí. A idú vlastne potom naspäť. Ale ja som im teda také kolečko, ktoré samozrejme dlhšie, ale určite stojí za to. Boha, som skoro spadol. Dobre, vypínam to. Vodopád, keby niekto nepoznal. A my ideme ďalej. No a tu tým vodopádom prechádzame. Nemusíme ísť cez neho. Postavili mostík našťastie. Musím povedať, že ten mostík zrovna najstabilnejší není. Ale dá sa raz to nebudeme pokúšať. Sakra. Teda balza sa ešte sem hore. Tam už sú nejaké chatky. Tak snáď niekde tam si môžem niečo dať. No. Jaj. Dobre, prešiel som. Dlho sme nemali kravičky, tak tu sú. Už nás čakajú. Can we go? I guess we have to wait. I believe 4. No, tak to obchádzame trochu. Potok číslo 28 asi. Swiss chicken. A nešiel som sem kvôli kuraťu, ale kvôli tejto horskej chate, ktorá je zatvorená. Čiže sa nenapijem, nenajem, nedám si nič. Môžem ísť ďalej, no bohužiaľ. Ale na druhú stranu, čo som rád, je, že počasie vyšlo úplne parádne. Nemám sa doslova na čo sťažovať. Príjemne v krátkom tričku a na rozdiel od včerajšku, čo som mal aj michinu, aj bundu. Potom som si dal bundu dole, lebo som sa spotil. Ale tak no. A teraz stojím, lebo čakám, kým otvorím túto bránu, kým si zruším video. No. Našiel som ďalšiu chatku. Táto ale vyzerá byť otvorená. Poďme si tam teda dať nejaký nápoj. Niečo na osvieženie. Tak dal som si nakoniec švajčiarsky cider. Zaujímavý. S takýmto výhľadom. Na zdravie. Čau.
Ako sa máš? Tak to vyzerá môj obed. 150 gramov bio-orechov, keďže iné nemali, tak som nemal na výber. Tak dole to už ide o dosť lepšie. Ťahá ma dole aj taška. Dobral som si ešte cider, lebo som ho nedopil. Tak idem jak alkoholik dole, keďže nemám ani miesto v taške. Inak tam tie malé bodky, neviem, či ich je vôbec vidno. Tam napríklad, alebo tam. To sú loďky. Prechádzame ďalší a pravdepodobne posledný vodopád. Zo všetkých vodopádov sa mi tento páči najviac dnes. A takýto výhľad a ideme prejsť cez vodu. Tak a už som dole. Cesta bola rýchla a jednoduchá, čo je super. Odporúčam radšej ísť smerom do hodne rušejšie, ako som to spravil ja. Ako vidíte, v jazere sa môže aj kúpať. Vidím podľa aká je voda. Voda je celkom príjemná podľa mňa. Na počudovanie. No dobre, idem sa ja kúpať. S takýmto výhľadom plávať môže byť. Pár ľudí pláva, väčšina teda nie. Je to studené, ale ja som zvyknutý asi. Ideme si trošku zaplávať teda. Celkom som sa čudoval, že to sa dá plávať. Keď som si myslel, že to bude nejako chránené a nebude sa dá plávať, ale úplne v pohode. Tam v diaľke sú inak loďky. A tu máme breh. Väčšina je teda pri pobreží a len pozerajú, alebo sú po kolená. A tak nevadí, aspoň mám jazero pre seba. Dobre, ideme naspäť. Stačilo osvieženia. Idem sa usušiť. A idem na lanovku naspäť do Kanderstagu. Nechám sa potom len presunúť do Grindelwaldu, kde mám ďalší hostel. Môžete si to aj požičať loďky. Je to celkom dobrý tip pre baby, ktorým sa nechce chodiť, alebo si chcú oddychnúť. Zoberte sa aj svojho frajera, on bude veslovať a vy budete oddychovať a fotiť. Ja už sa s jazerom lúčim, presúvam sa k lanovke a idem si pustiť nejakú hudbu. Za 30 minút som pri lanovke a idem dole. No, prišiel som akurát do Grindelwaldu. Je to taká dedinka medzi horami. Nejako som vyšiel z vlaku, ich bolo vidno. A idem sa rovno ubytovať na hostel. Či má to byť nejakých 17 minút. Aj keď cesta bude určite do kopca, tak to bude dlhšie, ale to je málo. Stále. Samozrejme aj tu majú pekné drevené domčeky. Tak to vyzerá moja cesta na hostel. A bude to niekde tam hore. Uvidíme kde. No a tu nie sú žiadni ľudia. Všetci sú v centre. Ale tuto je keby to umrelo, úplný kontrast. Už chápem tých ľudí, ktorí hovorili, že je lepšie ísť autobusom hore. Ale ja keďže nemám kufru, je to v pohode. Ale s kufrom by som sa to celkom natrápil. Musím povedať, že moje očakávania na výhľady sa vo Švajčiarsku poriadne zvýšili. Takže to bude oveľa ťažšie nájsť niečo lepšie, alebo aspoň niečo na rovnakej úrovni. Tak to vyzerá môj hostel v Grindelwalde. Mám tu nejakých spolubývajúcich, ale ešte som ich nevidel. Ale majú tu už kufre. Výhľad vyzerá nejako takto. Neviem, či to zaostrí, a už to zaostrilo.